Zostaň v aute a zatvor dvere. Pri výkone služby videla niečo, čo nemala. Povedal som ti, aby si zostala v aute. Čo tu robíš? Nie je to tak, ako to vyzerá. A teraz sa stala terčom. Vidíš ju? Nie, ale ďaleko zajsť nemohla. Vrátime sa. Ak chce prežiť, nesmie veriť nikomu. Polícia tu jazdí stále dokola. Pomôžu ti. Postrelili ma policajti. Sledujte premiéru akčného thrilleru Vražda je vražda. Je jedno, kto si. Sama proti všetkým. V piatok o 20:30 na Dajto.